Veliteľ! U stanici Ptíž prišla posila! Naši sa nemôžu prebiť! Do čerta! Ja s Kondratievom idem k Pavlovovi. Všetci ste tu komunisti. V tejto situácii prechod pluku nemožno vykonať podľa plánu. Preto prikazujem. Prvá skupina pôjde k rieke vľavo od mosta a spojí sa s partizánmi. Veliteľ skupiny Mrázik. Čaplovičová skupina v príhodnú chvíľu podporí partizánov a prebije sa cez most. Jasné? Oznámte rozkaz ostatným jednotkám. Rozdeliť sa na malé skupinky a odchádza do lesa. Ty a Martin, moje spojky. Jasné? Poďme! Pane poručík, ty sviniari strieľajú do vzduchu! Boha im! Kde to strieľate? Hoveda! Chlapci! Bratia! Priatelia! Kamaráti! Nie! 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 Za mnou! Na most! Na most! Ven! Slováčko, ja zlatý! Priazlo, kam ideš? Poďme! Preneste palbu na kotu 2785! Ale tam si Nemci! Aj partizáni, to je vojna, poručí! Ale vás potnič! Vykonajte rozkaz! Batéria! Kráter, šrapteli vzor nietás! Dápli dve! Kostel do lípky! Časy 30, ďalka sklánce 4! Batéria na vaj povel! Pán! Súdruh veliteľ, ničomu nerozumiem. Začali páliť do svojich. Granáty ničia nemecké zákopy. Molodec ja. Thank you.
zastavím. Cie z mosta! Podarilo sa. Podarilo. Poďme!